Dobrý deň, vy toho viete o financiách veľa. Dokážete mi poradiť, ako sa mám postarať o svoje úspory? Úrokové sadzby sú teraz síce nízke, ale na trhoch vládne neistota. Kde teda nájsť výnosy, ale príliš neriskovať? Čo takto vyskúšať úplne nové investičné riešenie? Fond Amundi Funds Protect 90. Tento fond ponúka čiastočné kapitálové krytie aj rastový potenciál. Zaujímavé. Poviete mi o ňom viac? Je to jednoduché. Kapitálové krytie a výkonnosť sú spravované spoločne. Amundi, ktorá je správcom fondu, má v tejto oblasti už 7 rokov skúsenosti. Fond je určený investorom ako ste vy, ľuďom, ktorí chcú, aby ich úspory rástli bez vystavovania sa prílišnému riziku finančných trhov. Jedná sa o otvorený fond. Môžete investovať alebo svoje úspory vyberať podľa potreby. Čiastočné zaistenie? To je záruka? Fond ponúka neustále kapitálové krytie až do výšky 90% najvyššej hodnoty vlastného kapitálu vykázané od jeho vytvorenia. Toto čiastočné krytie je oficiálne zaručené spoločnosťou Amundi SA. Zaistená hodnota vašej investície je priebežne preceňovaná a môže sa len zvyšovať. Vždy, keď vykázaná hodnota vlastného kapitálu fondu dosiahne nového maxima, je pomerne navýšený aj dolný limit krytia. Do čoho teda fond investuje? Fond investuje do rôznych kategórií aktív a vyznačuje sa vyváženou alokáciou. Na jednej strane sú to rizikovejšie aktíva ako akcie alebo dlhopisy a ich úlohou je sa usilovať o výkonnosť. Na druhej strane fond využíva nízkorizikové aktíva k zaisteniu investovaného kapitálu. Keď je situácia na trhoch priaznivá, zvyšuje správca fondu pomer rizikovejších aktív. Za nepriaznivých podmienok sa fond prikláňa k menej rizikovým aktívám. Využite kombináciu neustáleho čiastočného kapitálového krytia a výkonnosti. Amundi Funds Protect 90.